Ahojte, tak momentálne čakáme na castingu na jednu značku, ktorá bude aj lookbook, aj fashion show, aj nejaké ostatné veci, tak zatiaľ tu čakáme. Je to Bring 10 baht. Or more. I so want a Pikachu. We need to come back. We will go to another movie and then bring... Yeah, that movie. Yes. But we like Pikachu. And we will just... Natalia. It's my parents. Me as well. Daddy, mommy. Boli sme na filme, ktorý sa volá Bad Moms a nám to tak pripomenulo, ako nám chýbajú naši rodičia, lebo bolo to o tom, že každý rodič nemusí byť perfektný, ani dieťa nemusí byť perfektné a jednoducho byť sami s sebou a na nič sa nehrať a niekedy je treba aj spraviť tú chybu. Ale bol to super film, odporúčam. Mila Kunis v hlavnej úlohe. Krásne ráno, dnes je štvrtok, áno, a máme jeden casting, ktorý je celkom blízko, takže tam pravdepodobne pôjdeme všetky taxíkom, pretože sa to viac oplatí, keď ideme 4 jedným taxíkom a ide nás veľmi veľa dievčat a potom sa vrátime domov, naobedujem sa a potom ideme s Natáliou do agentúry a s našim bookerom Ajom ideme potom do magazínov, pozrieť sa do rôznych jednoducho časopisových spoločností, príklad Harper's Bazaar alebo neviem, Elle, tu majú ešte Numero a predstaviť sa vlastne ako nové modelky, ktorými by mohli mať záujem fotiť nejaké editoriály. Tak držte palce, nech sa im zapáči. Mám melónik, takže som spokojná. Yes. Ahojte, tak teraz ideme z castingu. Bol to casting na oblečenie, skúšali sme asi 3 outfity, odfotili nás klasický póza 45 stupňov, 90 stupňov. Spredu, zozadu a potom taký freestyle. A teraz ideme domov a na tom castingu bolo naozaj veľmi veľa dievčat. Prvé boli baby z elitu, ktoré vlastne nechali, že idú prvé, potom sme prišli, lenže potom mi nejaká baba začala nadávať, že som prišla po nej, že prečo idem pred ňou, tak okam, že bože, čo to? Ale je vidno, aká je to taká tá konkurencia medzi tými modelkami, taká trošku nevraživosť niekedy, to vidíš na tých očiach, keď sa na teba pozrú, že je taká nevraživosť, ale zároveň si myslím, že
Sú tu aj tie dobré modelky, ktoré nemajú nejakú takú nevraživosť a niektoré, ktoré to trošku zle prežívajú. Ale myslím si, že tak je to všade, nie len v modelingu, ale aj v normálnom živote, že sú ľudia, ktorí... Nevidno ma, tmatuje. Že sú ľudia, ktorí jednoducho trošku inak pristupujú k veciam. Ale teraz po tomto castingu ideme domov a potom ideme do Platinium, čo je také nákupné centrum, kde majú veľmi lacné veci, tak ma to tam natočím. To je úplne super snack, je to vlastne len hrášok so solou a je to úplne mňam. Ahojte, teraz je okolo 2 hodiny po obede a mali sme ísť s dievčatami z Kate a s Natáliou na jeden trh, ale oni majú nakoniec iné plány a ja som sa vybrala do Bangkok Culture and Art Center, niečo také. A majú by tam byť nejaké výstavy, potom si tam sadnem na nejaký smutičko a pôjdem si robiť angličtinu, pravdepodobne biznes angličtinu, keďže trošku to zanedbávam, ale treba sa do toho dostať naspäť. Neviem, čo presne toto je, ale nejaká mapa Electric Walks. A najväčšia sranda na tom je, že sú tu Košice, Slovensko. A je to tu napríklad Viedeň, alebo Košice. Ale videla som tu aj Krems, sa mi zdá. Je tu aj Krems, kto by povedal, že sa Kremsu to... Je to tu naozaj strmé, jednoducho ja idem ako keby do kopca. Sa mi páči, ako využívajú všetky tie materiály a vzory a techniky. To môžeme všade vidieť na tých obrázkoch ich kráľa, ktorého si tu veľmi, veľmi uctievajú. To je úplne krásne, ono je to vytvorí, také trblietky sú tam. Chodujúci psi. To sú tie krásne kvetníky, ktoré tu všade rastú a sú tu namalované. To je úplne úžasné. Mám rada takéto umenie, ktoré každý si pod ním predstaví niečo iné.
Veľmi. Toto je podľa všetkého cibula. Vyzerá to veľmi efektne. A sme v reštaurácii, ktorá sa volá Broccoli. Sranda tu nám ukazuje, že po ktorej časti chodníka máte ísť. Vtipné. Ešte, že nie som tam. Tu presne vyhradené miesto.